Kto sleduje portál Izlab.sk aj na sociálnych sieťach, určite zaregistroval videoklip, ktorý približuje tvorbu umelca, ktorý si hovorí Milano Art. Výsledkom práce Milano Arta sú obrazy, ktoré majú fotografickú kvalitu a aktuálne zverejnil fotografiu alebo výsledok svojej práce podľa fotografie Michala Kryžánka. Túto fotografiu on kreslí špeciálnou technikou, okrem toho, že Milano Ard je umelec, je to aj môj dlhoročný kamarát, takže Milan, ja ťa vítam v našom rozhovore, ktorý nahrávame pre portál Izolab.sk. Ahoj. Možno by bolo dobré hneď na začiatku sa predstaviť, aby som to nerobil ja za teba, takže povedz, kto si, ako si sa dostal k kulturistike a hlavne, ako si sa dostal k tej umeleckej tvorbe, ktorú môžeme sledovať na sociálnych sieťach. No, meno je, je Milan Smik na sociálnych sieťach hlavne na Instagrame. Vystupujem pod Nikom Milanoard, ako si už povedalo. Ku kulturistike, ako som sa dostal, vlastne od, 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 mláda som sledoval hlavne tých našich úspešných kulturistov, ako ja rovom a tštevo tak nejak som sa k tomu dostal ja. A tak, tak, nejak cez ja som spoznal aj teba, absolvovali sme s Jarom poslednú Olympiu, poslednú prípravu a je zrobili sme aj majstrovstvo Slovenska, tak vlastne tak som sa k tomu všetkému dostal. A ku križovi som sa dostal tak, že som mu najprv sám z vlastnej iniciatívy spravil prvý obraz. Potom sme sa osobne stretli a sme si dali spolu tréning. A keď som videl fotku, neviem ako sa presne volá ten fotograf, tiež na Instagrame, ktorý ho odfotil po súťaži, ktorú vyhral, tak sme sa dohodli, že mu zrobím nový obraz, ktorý vlastne si dal asi dnes aj ty na Instagram. A ku kresleniu som sa dostal môj dedo z mamenej strany. On bol taký všestranný umelec. On hral na hudobné nástroje, asi na 5 vedel spievať. Ovládal 6 jazykov a vedel aj perfektne malovať a kresliť keď som bol malý chlapec, tak som k nemu chodil a on ma k tomu dotiahol nejak. Samozrejme, tam talent musí mať človek v sebe, ale on ma tak priviedol na tú správnu cestu. A keď sa bežné deti hrali na ulici a ťahali ma von, tak ja som radšej sedel a kreslil. Tak, tak nejak som sa dostal ku kresleniu. Pre mňa tá tvoja technika je zaujímavá v tom, že používáš kombináciu cerusky a, a fareb. To je taký tvoj spoznávací znak, tak? Áno. Ono, tie pastelky, ktoré používam aj farby na kreslenie, sú také, nie je to nič špeciálne, ale je to tá, taká profesionálna rada. Faber Castell, značka, a ja som si to tak podľa seba, a podľa toho, ako už som kreslil, a sa vyvialo tam aj kreslenie, tak som si to tak prispôsobil, aby tie moje obrazy vyzerali ako fotka vlastne, keď si to pozrieš a porovnáš s tým, s fotkou a s mojim obrazom, tak je to skoro to isté. Nie, že skoro to isté, ale je to úplne to isté. Čítal som popis, ktorý si vyhodil k tomu obrazu Michala Kryžánka. V tom popise bolo uvedené, že kreslil si ho 150 hodín. Priemer tu tak vychádzal, no to záleží od veľkosti obrazu, ktorý robím. Ale tento, čo som robil pre Kryža, odal no, som si na tom záležil, tak to trvalo trošku dlhšie. Ale je to no pipláčka väčšinou, keď sa ma ľudia pýtajú, že koľko chcem za obraz a poviem treba len tak z brouka teraz hodím, že 100 eur, tak sa čudujú, že je to veľa pre nich, ale keď si to beráte, že na nejakú hodinovku, tak dať 100 eur za obraz, ktorý som robil 150 hodin, je pre mňa len také, že za to si kúpim tie pastelky, s ktorými kreslím. Všetkého si ešte nakreslil z toho sveta kulturistiky a fitness z kulturistiky a fitness, hlavne krížovie, mu som robil teraz vlastne druhý obraz. Atilu Vega som kreslil, jemu som robil tiež dva obrazy. Jeden ako vyhral zápas s Carlosom, zápas stolety. A druhý som robil takú, taký rodinný obraz s malým dieťaťom, keď sa im narodil. A teraz mám v pláne samozrejme časom aj Jara nakresliť. Jara Horvata, a veľmi sa mi teraz páči z tých nových kulturistov Andrew Jacket. Neviem, či to je jeho meno alebo skôr prezivka, ale určite vieš, ako ho myslím. Viem, Černoch, ktorý poslal. Áno, áno. Uaj. To mi úplne pripomína Flexa Velera z tej starej školy, taký elegant, to sa mi veľmi páči. Taký. Jeho chcem nakresliť. A takisto na mojom mieste je, je obraz, ktorý som kresloval Chris Wolstat. Na sa mi že aj mister Olympia v tej kategórii fyzik. Možno, uh, aj to som videl. Čiže vlastne zatiaľ si len hovoril, koho si maloval a koho chceš malovať alebo kresliť. Otázka na teba, ak niekto bude chcieť, aby si ho nakreslil, je to možné takisto. Samozrejme, nie je problém. Na Instagrame je aj svoju webovú stránku, mám všade sú odkazy. Stačí napísať, určite sa s každým rád dohodneme. Dobre, my budeme zdieľať túto informáciu, aby čo najviac športovcov, kulturistov, fitnessiek vedelo o takejto možnosti. Ešte raz prajem všetko dobre, nech sa ti darí, Milan. A je, ďakujem, pekný deň, ti Tak a to je všetko, A Ja iba pripomeniem, všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli izlaps.sk, môžeme vykonávať predovšetkým vďaka priazne našich partnerov. Tým hlavným partnerom je už dlhodobo spoločnosť Amix Nutrition. Prajem všetko dobré, nech sa vám darí, pekný deň